Stáva sa, že sa človek zamyslí, prečo sú niektoré vzorce v živote tak hlboko zakorenené. Dnes sa pozrieme na myšlienky z knihy, ktorá priniesla jasno miliónom ľudí. A pozor, toto nie je len o deťoch alkoholikov. Týka sa to kohokoľvek, kto vyrastal v prostredí plnom chaosu a neistoty. Opisujete mňa a môj život. Viete si predstaviť tú silu, ktorá sa skrýva v tejto jedinej vete? Presne toto počúvala autorka knihy doktorka Janet Vojtizová úplne najčastejšie. Je to ako ozvena skrytej bolesti miliónov ľudí, ktorí si celé roky mysleli, že v tom musia byť sami. A práve táto kniha konečne dala týmto pocitom meno. Prelomila to ticho za zatvorenými dverami a ukázala obrovskému množstvu ľudí, že to, čo prežili, je skutočné a že v tom nie sú sami. Tak sa poďme pozrieť na ten úplne prvý a najzásadnejší bod. Je to vlastne taký základný kameň, z ktorého vychádza celá táto skúsenosť. Čo je vlastne normálne? Pre väčšinu z nás je odpoveď akosi intuitívna však, ale pre niekoho, kto vyrastal v chaose, je to nekonečné a naozaj vyčerpávajúce hádanie. Je to asi tak, ako keby sa človek učil cudzí jazyk len tak, že ho počúva. Bez slovníka, bez pravidiel, bez gramatiky. Presne takto sa dospelé deti z dysfunkčných rodín učia, čo je normálne. Iba pozorujú a napodobňujú svet okolo seba, pretože im chýba ten vnútorný kompas. No a aby sme naozaj pochopili, prečo je to tak, musíme sa vrátiť späť. Späť do detstva. Do toho prostredia, ktoré vytvorilo túto hlbokú neistotu. Skúste si to predstaviť. Prídete domom zo školy a nikdy neviete, čo vás čaká. Bude doma pokoj alebo krik, láskavé objatie alebo ľahostajnosť. Jediná istota bola neustála neistota. A to je pre dieťa, no je to desivé. Táto tabuľka to vystihuje úplne dokonale. Ten obrovský rozpor. V jeden deň rodič sľúbi výlet do zoo a o pár hodín si na to ani len nespomenie. Dieťa sa takto naučí jednu zásadnú vec. Sľuby nič neznamenajú a spoľahnúť sa nedá na nikoho. A čo sa stane, keď je dieťa neustále sklamávané? No, začni sa chrániť. Prestane dôverovať, prestane cítiť a čo je hlavné, prestane dúfať a niečo chcieť. Je to vlastne obranný mechanizmus. Problém je, že tento mechanizmus si potom nesieme so sebou do dospelosti, kde nám bráni prežívať radosť a ozajstnú blízkosť. Tieto zážitky z detstva zanechajú na duši hlboký odtlačok. A tento odtlačok sa v dospelosti prejaví ako súbor veľmi špecifických charakteristík. A teraz prichádza ten najdôležitejší bod. Kľúčový paradox. Tieto črty nie sú charakterové chyby. Sú to stratégie na prežitie, ktoré dieťaťu v tom chaotickom svete pomohli. Problém je v tom, že v dospelosti sa tieto kedysi užitočné stratégie stávajú obrovskou prekážkou. Tak sa poďme pozrieť na prvú časť tohto zoznamu. Skúsme sa zamyslieť, či nám niečo z toho nie je povedomé. Napríklad bod 3. Klamu, aj keď by bolo rovnako ľahké povedať pravdu. Často to nie je o zlomyselnosti. Je to o hlboko zakorenenom strachu z následkov, o snahe vyhnúť sa konfliktu za každú cenu. Alebo bod 5. Majú ťažkosti zabávať sa. No jasné, keď v detstve musíte byť neustále v strehu, tak sa relax a spontánna radosť jednoducho nenaučíte. A pokračujeme druhou polovicou, pozrieme sa na bod 9. Neustále vyhľadávajú pochvalu a súhlas. Toto je vlastne ozvena detskej snahy získať si lásku a pozornosť toho nepredvídateľného rodiča. A bod 10. Zvyčajne sa cítia odlišní od ostatných ľudí. To je predsa úplne logický dôsledok toho, že človek vyrastal v izolácii a tajomstve s pocitom, že nikto na svete nemôže naozaj pochopiť, čím si prešiel. Dobre, takže toto všetko je dosť ťaživé. Čo teraz? Čo s takýmto poznaním? Ako sa pohnúť ďalej a premeniť túto bolesť na silu? 2 milióny. Viac ako 2 milióny predaných výtlačkov len v anglicky hovoriacich krajinách. To nie je len nejaké číslo. To sú 2 milióny ľudských príbehov. 2 milióny ľudí, ktorí v tejto knihe našli samých seba. A to je ohromujúci dôkaz, že nikto v tomto boji nie je sám. A presne tu niekde sa začína cesta k uzdraveniu. Keď človek pochopí, prečo sa cíti tak, ako sa cíti, to obrovské bremeno hanby a viny sa začne pomaly dvíhať. Práve to poznanie dáva moc zmeniť svoj vlastný príbeh. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že cieľom nie je hľadať viníka ani sa utápať v minulosti. Cieľom je pochopiť a oslobodiť sa.
Dieťa nikdy nie je na vine za problémy dospelých a práve toto uvedomenie otvára dvere k sebasúcitu a k možnosti začať odznova. Takže otázka na záver znie asi takto. Keď má človek v rukách kľúč poznania, ktoré dvere sa rozhodne otvoriť? Minulosť nemusí definovať budúcnosť. Voľba je na každom, kto sa rozhodne na túto cestu vydať.